Rúrkové bomby. V kartónových škatuliach. V balíkoch. Toľko námaha, aby zabil pár ľudí. Čo nám môžete povedať o tom balíku? Sú to plné správy. Žiadne informácie. Je to druh organizovaného atentátníka, pretože bomby pripravuje dôsledne. Keď to dám dokopy, zistím, ako vrah rozmýšľa. Pomôžte mi. Všetci ustúpte. Zavolajte pyrotechnikov. Prosím, dajte to dole. Myšlienky vraha. V piatok o 20:30 na Wow.